Ani sme sa nenazdali a je tu piatok a spolu s ním aj dámsky klub. Dobrý deň. Posielame pozdrav na celé Slovensko. V piatok bude v našej kuchyni šéfovať taliansky šéf-kuchár Andrea Ena a dnes nám ponúkne špeciality z Ríma. No a počasie je stále nevľúdne, takže môžeme si trošku spríjemniť aspoň atmosféru v našich príbytkoch a dotvoriť ju tak typicky jesenne, všakovakými maličkosťami. V zákulisí je pripravený aj chirurg, pán doktor Ištok, a ten nám dnes prezradí, čo všetko môže zapríčiniť nepriechodnosť čriev. No a ku chladným dňom, ale aj vôbec počas celého roka by sme si my, ženy, mali dopriať taký luxus a domáce spa. V čom to spočíva, aj to sa dnes dozviete. No a dozviete sa aj to, ako a či je vôbec možné pri kúpe ojazdeného vozidla zistiť, že sú stočené kilometre. No a nesmierne sa tešíme, že dnes medzi nás príde aj pani docentka Poliaková, ktorá nám objasní to, ako muži vnímajú hormonálne výkyvy žien, takže nás určite sledujte. No a ja sa v tejto chvíli posúvam trošku ďalej, pretože už je pripravená naša prvá dnešná hostka, je to pani doktorka Lucia Podhorová. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Sa s pani doktorkou budem rozprávať a budem radiť všetkým dámam, ktorých trápia ich pery a majú nejaký ten rôčik po 40-ky, čiže povedzme si, že po 50-ke, aby sme mohli byť konkrétni. A zaujíma ma hneď, že či sú nejaké také rukolapné dôkazy toho, že už sa to na tej pleti ukazuje, že už máme nejaký ten rôčik. No, keď sa bavíme konkrétne o perách, tak tie začínajú starnúť veľmi skoro. Ja sama som bola prekvapená, keď som hľadala v literatúre, že pery starnú už od 16. roku života, takže skutočne už v takom pubertálnom veku. Vtedy sú tie pery najplnšie, najväčšie, najkrajšie a potom bohužiaľ už to ide s nimi dole vodou, ale samozrejme vieme modernou medicínou pomôcť. Pani doktorka, a prečo to tak je? Pretože vieme, že pleť stráca elastán, kolagén, prirodzenú elasticitu, vytvárajú sa vrásky, mení sa častokrát na takú sušiu, čiže prečo tie pery tiež podliehajú takejto skaze? Vy ste to veľmi profesionálne zhrnuli, presne tak, je čoraz menšia produkcia kolagénu, elastínu, takže strácajú elasticitu, plnosť, sú také plochšie. Dochádza k inverzii hlavne hornej pery smerom dovnútra, takže nám pripadajú možno také scvrknuté, vráskavé. A starnutie sa týka aj okolia pier, nielen samotnej tej červene pier, ale vytvárajú sa nosovo-ústne vrásky, potom tzv. Marionety. To sú vrásky, ktoré smerujú akoby od ústnych kútikov smerom dole k brade. A čo teda je u žien po 50-ke alebo u žien po menopauze, keď sa mení aj hormonálna hladina, môže vznikať také nepríjemné ochlpenie nad hornou perou. Takže toto všetko je proces starnutia. Pokožka na perách je veľmi tenká, je tam veľmi malinko mazových žliazok, takže aj tá nejaká prirodzená hydratácia tých pier je vekom čoraz menšia. Ono, možno ste to teraz vy vynikajúco pomenovali, že ten problém sa netýka samotných pier, pretože tie si ešte stále vieme dokresliť trošku nejakou ceruskou, prípadne rúžom alebo leskom a tak ďalej, oživiť ich teda aspoň. Ale viac nás trápi to, čo sa deje nad tou hornou perou. My sme hovorili, že teda sú to buď nosovo-ústne vrásky, alebo vrásky od kútikov, ale potom aj tu také tie radiálne vrásky. Presne tak. Tie niekedy sa nazývajú, že fajčiarske vrásky, ale nemusia sa samozrejme týkať iba dám, ktoré fajčia. Je to dané mimickou aktivitou. A potom sa teda aj predĺžuje vzdialenosť medzi nosom a hornou perou. Kedy musíme byť veľmi opatrní my ako lekári, pokiaľ príde dáma s požiadavkou zväčšiť pery, tak musíme sa zamerať práve na to, aká je vzdialenosť medzi nosom a hornou perou, a pokiaľ je tá horná pera príliš úzka a táto vzdialenosť je veľmi veľká, to je indikácia, kedy ju posielame už za plastickým chirurgom, kedy by akýkoľvek výplňový materiál v tej hornej pere mohol spôsobiť úplný opak, že by sa tá vzdialenosť ešte predĺžila a tá pera by smerovala dovnútra a boli by tie pery vyslovene neestetické. Dobre, pani doktorka, ale ak nejaká dáma má tento problém a nechce si dať zväčšiť alebo upraviť pery, chce riešiť naozaj ten problém tej pokožky okolo pier, aké má možnosti? Možností je našťastie veľa, pretože výplňové materiály idú stále dopredu, ten vývoj ide stále dopredu, takže už existujú materiály, ktorými dokážeme perám dodať hydratáciu bez toho, aby sme ich nejako výrazne zväčšovali. My to voláme odborne taký refresh pier.
No a sú to výplňové materiály na báze kyseliny hyaluronovej, ktorá je ale zosieťovaná takým špeciálnym spôsobom, inak ako pri materiáloch, ktoré majú dodať veľký objem. A skutočne tie pery vyzerajú potom tak šťavnato. A čo sa týka toho okolia a tých radiálnych vrások, ktoré ste spomínali, tam veľakrát využívame aj botulotoxín, čiže ideme do tejto kombinácie. Je to kombinácia teda výplňových materiálov na báze kyseliny hyaluronovej a botulotoxín práve na tieto radiálne vrásky. Dobre, my máme pripravené aj fotky, takže si môžeme pozrieť a skomentovať prípadne aj realizácie takýchto pacientiek, takže vidíme to, pani doktorka. Áno, tu bola veľmi malinká horná pera. Fotky sú, teda tá spodná fotka je vždy po zákroku, je to fotené tesne po, čiže vždy tam vidíme trošku mierny opuch, ktorý zmizne do takých 24 hodín, možno u citlivejších pacientov do 3 dní. Tak vieme korigovať aj také vrodené asymetrie, pretože ten pomer medzi hornou a dolnou perou vždy tá horná pera má byť o niečo menšia, ale nie až taká, že sa stráca. Áno, čiže toto bol prvý obrázok. My sme spomínali, že teda tie pery, beťarky nám stárnu už od 16 rokov a môžeme to teda riešiť aj naozaj takto neskôr, po 50-ke, alebo je dobrá aj nejaká prevencia a myslieť na to, že aby to nebol veľký problém? Už v podstate od mladého veku treba pery hydratovať nejakým vhodným balzamom, ktorý ich nedráždí, nevyvoláva nejaké alergické reakcie a samozrejme dbať aj na dostatočnú hydratáciu zvnútra. Viem, že sa o tom stále hovorí, že piť veľa tekutín, ale naozaj to je veľmi dôležité. Samozrejme, ak nie je žena spokojná s tvarom pier, je tam nejaká vrodená asymetria alebo poúrazová asymetria, tak vek nehrá rolu. Môžeme už aj u mladej ženy spraviť korekciu. Áno, my vidíme vlastne tie korekcie priamo v praxi. Vždy je tá horná fotografia pred a tá spodná po zákroku a predpokladám, že sa tam viac menej takmer vždy doľaďuje a tuto obidve pery sa asi trošku. Áno. V podstate vždy picháme aj do hornej, aj do spodnej pery, pokiaľ naozaj tam nie je nejaký výrazný nepomer, ale snažíme sa to vykorigovať tak, aby to bolo prirodzené. A toto je možno aj vec, ktorej sa veľmi boja práve ženy po 50-ke. Oni nechcú vyzerať vulgárne, nechcú, aby bolo na nich vidno, že tá pera sa zväčšovala. Vždy mi povedia, že nechcú vyzerať ako kačice. Tak ja ich vždy ubezpečím, že skutočne pokiaľ sa pichne buď 0,5 ml alebo 1 ml materiálu, nie je šanca, aby tá pera vyzerala zle. Na tejto fotke vidno, že bola taká výrazná inverzia tých pier. Naozaj smerovali dovnútra a ešte musím povedať jeden dôležitý fakt a to je postavenie zubov. Takže aj táto pacientka mala taký ako predkus toho spodného zuboradia, tak už vidno, že tá horná pera teda ustupuje smerom dozadu oproti tej spodnej a podarilo sa nám to veľmi pekne vykorigovať. Čiže naozaj tam treba brať do úvahy aj iné anatomické predispozície daného človeka a pristúpať k nemu výsostne individuálne, to je asi dôležité. No a teraz takže ruku na srdce, že či je to bolestivý zákrok? Moderné výplňové materiály obsahujú v sebe anestetikum a dokážeme ešte pomôcť aj anestetikom vo forme krému. Takže keď dodržíme tieto prípravy pred zákrokom, tak väčšinou sú ženy prekvapené, že prídu také vystrašené, čakajú veľkú bolesť, ale je to komfortný zákrok. Samozrejme, treba rátať s tým, že niečo cítiť budú, ale určite to nie je nejaký traumatický zážitok, je to v poriadku. Pani doktorka, v súvislosti s týmito výplňovými materiálmi sa vždy hovorí len o nejakej dočasnej funkčnosti. Čiže či aj tu je tá funkčnosť obmedzená alebo limitovaná nejakým časovým úsekom? A to je prvá otázka. A druhá, že či ten botox, keďže ho poznáme, takže zastavuje ako keby mimické vrásky, že či nám to potom neurobí aj nad tou pusou a či nám to nerobí šarapatu. K tej prvej otázke, čo sa týka tej trvácnosti, teraz je trend používať vstrebateľné výplňové materiály. Kedysi boli výplňové materiály nevstrebateľné, čiže pokiaľ aj nebola pacientka spokojná s tým efektom, tak bolo akoby veľmi ťažké sa toho materiálu
zbaviť. Teraz, ak by aj tesne po zákroku sa jej efekt nepáčil, dokážeme ten materiál rozpustiť, ale na druhej strane sú trvácne dostatočne dlho, to znamená minimálne rok, niekedy 2 roky a vstrebávajú sa tak veľmi prirodzene postupne. Takže netreba mať obavy, že jedného dňa sa dáma zobudí a zrazu tie pery bude mať také ako predtým, alebo ešte menšie, horšie. Čo sa týka botulotoxínu, tam je trvácnosť približne 6 mesiacov. Používa sa v tejto lokalite veľmi, veľmi zriedený a veľmi naozaj jemne, tak aby bola zachovaná funkčnosť toho svalu okolo hornej pery a žiadne akoby zmeny v tej mimike nebudú. Len naozaj taký ten zlozvyk, ak sa to tak dá nazvať, kedy sa tá horná pera veľmi krčí, tak ten sa odstráni. A podstatné je, že sa budeme cítiť veľmi dobre a že budeme spokojné same so sebou a z toho celkového vyžarovania. Dobre, ďakujem veľmi pekne, pani doktorka. Ďakujem, takže Maja. dúfam, že sme poradili všetkým dámam, ktoré práve sa zamýšľajú nad tým, ako riešiť tento problém. Ďakujem pekne za návštevu u nás v Dámskom klube a v tejto chvíli ideme k nám do kuchyne kuchtiť. Opálený, usmiatý Andrea Ajna je pripravený, aby nám ponúkol špeciality z Ríma. Vítaj v Dámskom klube, Andrea. Bol si v Ríme kvôli tomu, aby si nám ponúkol tieto a priniesol tieto bol som v Ríme, pred 20 rokmi. Super, tešíme sa na to. Podľa mňa medzi tým sa niečo zmenilo, ale budeme aktuálni. Áno, my budeme robiť aj tak tradičné. Takže také, čo už existovali už dávnejšie. Fajn, dobre. S čím začneme? Začneme asi raňajkami. Raňajkami, ale nie kvôli tomu, že je obed, alebo že začíname raňajkami, ale väčšinu my necháme, lebo toto môže byť aj ako dezertík. Poobedný dezertík po jedle, alebo na raňajky. Každý Riman určite toto by si dal na raňajky. Väčšinu my na ten dezert necháme to vždy na poslednú chvíľu, lebo si povieme, navarím toto, dezertu urobím raz, dva. Ale často potrebujeme oveľa viac času na ten dezert, ako na to hlavné jedlo. Bo cesto, ako napríklad toto, potrebuje aspoň 5-6 hodiny kysnúť. Tak najskôr je to kysnuté cesto, je to sladké cesto, je to mliečne, tak preto to musíme urobiť skôr. Andrea, volá sa to nejakým spôsobom? Vieme to nazvať? Alebo iba pripravujeme dezert? Má taký talianské meno, maritozzi, tak je to ťažko to preložiť, ale to sú sladké buktičky, plnené so sláčkou. Fajn, dobre, maritozzi. Takže maritozzi, áno. Takže my sme si pripravili cesto. Kysnuté cesto, áno. Je nejaký rozdiel v tomto kysnutom ceste s tým našim typickým slovenským? Tak možno len pár vecí, čo Rimani dávajú a možno vy nedávate. Na tomto cesto napríklad ten postup je to veľmi jednoduché. Tam tá múka, dáme si roztopiť to droždie v teplé mlieko, pridáme cukor, pridáme štipku soli, citrónová kvora. A v niektoré, tá tradičná, tá stará recepta, tam podáva aj rozienky, alebo píňové oriešky. Dneska už menej dávajú aj rozienky a píňové oriešky, lebo mladší moc nechutí, ani to, tak radšej aj my sme to robili takéto jednoduchšie bez toho. Sme si pripravili cesto, nechali sme to kysnúť 5 až 6 hodiny a ideme to teraz porcovať. Toto, čo my pripravujeme, to je na nejakých 7 až 9 kusov. Také menšie, cca okolo tých 100 gramov robíme. Zatiaľ si nakrájame takto. A nakysne viac to cesto ako to naše? Toto je dvojnásobok, keď to pripravíme a my to necháme, dáme to naspäť, kde sme to pripravili, zakrieme fóliou a necháme v izbové teploty znova kysnúť. To znamená, že dvojnásobok to cesto narastie. Áno. Takže keď si to pripravíme takto, teraz si to takto formujeme. A zaujímavé to, že tie kolačiky viac menej sú takto, ale v tváre kvázi ako salama. Takéto buktičky. Takže buktička alebo také buktičky salamové. Salamové buktičky. Salamové buktičky. Ale sladké budú. Sladké, samozrejme. Ale kúsok salami by to neškodilo. Ako povie Andrea, tak bude dnes. Dobre, a takto pokračujeme. Znova toto zakryjeme utierkou. Ty si poprašil ešte ten papier Troška múkou? papier múkou, aby sa to nelepilo. Aj keby sa to nemalo, ale tak pre istotu. My sme dostali aj preventívne, radšej dvakrát byť istý, ako niečo pokaziť. Určite áno, Andrea, súhlasím s tebou. Takže toto si robíme takto, ešte hodinku, potom necháme to oddychovať, kysnúť stále v izbovej teploty. A teplová izbota... Izbová teplota. Teplota. Presne naopak si to povedal. Však? Učíš sa, ale dobre.
Ale som vedel, či ma počúvaš. Ale Andrej, veľmi pozorne ťa počúvam. Mal si pocit niekedy, že by som ťa nepočúvala? Určite nie. Dobre. Ale občas treba vyskúšať. No, skúšaj ma, Andrej, ja si ťa už o chvíľu vyskúšam tiež. Dobre. Buď v pohotovosti. A budeme ešte pokračovať ďalej, alebo medzi tým... Budeme pokračovať takto ďalej. Dobre, tieto si vytvoríme, necháme to hodinku oddychnúť. Žltko, vajíčka potreme. Po hodinke potreme to. Dáme zapiec 15-18 minút. Okolo 180-200 stupňov polárúry, ventilovaná rúra. Keď je tak okolo 180 stupňov, my to vidíme, ono bude mať taká zlatá farba, ostane voniavé, mekučké. Necháme to potom troška vychladnúť a ďalej potom ukážeme, vyrobíme si samozrejme tú zmotanú doma, nekupujeme sprejovú, robíme si zmotanú, pridáme troška cukor a pekne potom ukážeme, ako sa to dokončuje. Ale my máme ešte priestor. Áno, môžeme všetky 3 recepty aj robiť. V prvom stupe? Nie. To zase až tak, podľa mňa rýchlo by si nedal, či? Nie. Tak, no. Pripravené niečo mám, takže. Budeme aj a ty si bola v Ríme? Ty si bola v Ríme? Nie, Andrej, nebola som. No, počúvam ťa. Počúvaš. A ty si bol tiež iba raz. Áno, a to mal som 12 rokov, tedy sme išli na futbalový turnaj. Tak. A krásne, no. Autobusom ukázali nám Rím, to je Koloseum, tam je futbalový štadión a išli sme tak z rýchlika to bolo z rýchlika, áno. Takto necháme to hodinku, kyznú troška si, je to dobré, že si to cesto naozaj ako taká salámka, áno, takto. Hodinku necháme to kysnúť, znova hodinku a pol, my na to nemáme samozrejme priestor. Áno, ale uvidíš, potom budú vynikajúce. Tak stihneme to, máme vlastne 90 minút. Áno. Vysielací čas, takže na záver to určite stihneme. Dobre, že sme začali tými raňajkami. Určite, lebo ako som predtým povedal, veľakrát si myslíme, že na dezert máme čas. Ale to potrebuje čas tiež, aby to kyslo a my čas nemáme. Dobre, takto zakrieme utierku, necháme v teplúčko znova kysnúť, potom vajíčko a dáme zapiec. Dobre. Po zapečeným ukážeme, smotána si robíme domáca a doplníme to. To všetko si ukážeme v tom druhom vstupe. Máš ešte pre nás pripravené ďalšie 2 špeciality z Ríma, ak sa nemýlim, nemusíme prezradzať. Čo? Bude to niečo sladké, prípadne slané? Druhý vstup bude niečo ako cestovinky, sú podstatné, ale také speciálne. Čo sa v Ríme jedia štvrtok, síce dnes je piatok, takže my to nebudeme jesť dnes, ale o týždeň štvrtok. A prečo iba vo štvrtok? Lebo je tam tradícia, že oni sú takí dosť prísni. Štvrtok pastéfičo, to je výroba cestovín. Výroba cestovín robia tieto typické, nechcem ich nazvať zatiaľ, aby sme neprezradili. Štvrtok, ľudia to kupujú štvrtok, lebo vidia, že tie je čerstvé a štvrtok to aj jedia. Piatok jedia ryby, sobotu jedia držky a nedelu na pizzu. Je nám to všetko jasné, takže vo štvrtok je ideálny deň v Taliansku na cestoviny, ale podľa mňa každý jeden deň je ideálny na to, aby sme si doma mohli vytvoriť spa. Ako na to bude zisťovať Karinka? Andrejka, ďakujeme pekne. Našim ďalším hosťom je pani Zlatica Hubová. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Zlatka, prvá základná otázka. Andrejka povedala, že každý deň je vhodný na to, aby sme si urobili spa, lenže my ženy to nerobíme. Áno, každý deň je dôležitý, aby sme sa to naučili robiť. Prečo? Pretože v poslednej dobe je vyvíjaný na nás ženy obrovský tlak. Nedávno sa robil prieskum vo Veľkej Británii a 7 z 10 Britiek uvádza, že žijú v neustálom strese. 80% žien prakticky nestíha plniť si to, čo si píšu na svoj listoček a dá sa povedať, že zaznamenali sme aj taký fenomén, že chcem byť dokonalá. Dokonalá matka, dokonalá manažérka, dokonalá v práci, ale to je zasa ďalší stres. Áno. Preto my učíme ženy, že treba si urobiť relax aspoň na chvíľočku každý deň a samozrejme urobiť si domáce kúpele, pretože náš domov je to najlepšie miesto aspoň 2-krát do týždňa. Zlatka, ja si myslím, že keby sa podobný prieskum robil na Slovensku, dopadli by sme veľmi podobne, ak nie ešte horšie, pretože aj my sme dostatočne vystresované. Ale teraz už vidím mnohé dámy, ktoré povedia, no domáce spa, to je celkom dobrý variant, pretože nemám čas, nemám možnosť niekam chodiť. Čiže ako to domáce spa vyzerá? Aké musí spĺňať podmienky, aby sme sa cítili v pohode? V prvom rade, aby to spa naozaj tú ženu nabudilo, zrelaxovalo a dodalo jej energiu, mali by byť používané spa produkty. Čím sa spa produkty odlišujú od tých bežných? Spa produkty sú vyvinuté v kúpeloch, sú vyvinuté terapeutmi, kozmetičkami, masérmi a keďže v tých kúpeloch vidíme výsledky alebo vidíme
sú viditeľné výsledky každý deň, takže vieme presne aj, čo na tú ženskú pokožku a na ten relax je potrebné. A čo je veľmi dôležité, všetky ingrediencie by mali byť prírodného pôvodu, pretože idú na pokožku a navyše dôležitá je aromaterapia. Spa produkty, pravé spa sú na báze aromaterapie, pravých esenciálnych olejčekov a podľa toho, čo chceme docieliť, nás tie oleje môžu povzbudzovať, môžu nás upokojovať, môžu nám navodiť dobrý spánok. A pravda, že pravá aromaterapia je dôležitá, pretože všetko to, čo dávame cez pokožku a dýchame, sa dostáva k nám do tela a cez mozog a blahodárne pôsobí. Nech mám na to chuť, Zlatka, ale poďme si ešte, prosím, vysvetliť to slovíčko, alebo respektíve tie 3 písmenka, to spa. Čo to znamená vlastne? Spa produkty tiež používate, alebo spa, domáce spa? Čo si pod tým máme predstaviť? Domáce spa to nie je len bežná sprcha alebo bežný kúpel. Spa je zároveň aj zážitok. Sú to vône, je to pohoda, je to vypnutie, odreagovanie sa. To znamená, a k tomu je veľmi potrebný aj peeling, detox tela. Čiže tým začíname asi? Začíname peelingom. Dôležité je ale, aby spa naozaj bolo účinné. Zatvorte dvere. Odovzdajte deti manželovi, odovzdajte babičke, vypnite telefón a naozaj nájdite si aspoň 30 minút pre seba. No, to nie je taký hrozný čas. 30 minút si myslím, že sme schopní si odtrhnúť same pre seba. Tak poďme sa povenovať tým peelingom. Prečo my odporúčame ako prvý peeling a vybrala som dneska pre vás taký luxusný solný peeling na telo s olejmi, pretože obsahuje sol z mŕtvého mora. Ja to takto škaredo. Nevadí, otvoríme to celé. Obsahuje sol z mŕtvého mora, ktorá má blahodárne účinky, ale ďalej kokosový, jojobový a mandľový olej. Čo je veľmi dôležité, že tento peeling nielen podporuje, je to prírodný peeling, môžeme vyskúšať na vás. Áno. Takže tento peeling nielenže podporuje odburávanie odumretých buniek, naše bunky sa obnovujú každých 28 dní, ale postupne ako starneme, tak aj tá obnova sa predlžuje. Ale tento peeling zároveň, peeling si vytvárame masážou. Masážou najlepšie vždy smerom k srdcu. Takže na navlhčenú pokožku v sprche a ruky, nohy môžeme dať dôraz aj na časti, kde sa nám ukladá celulitída, alebo ktoré sú u nás problémové. A krúživým pohybom masírujeme pokožku. Tento peeling je výborný, keď ho používame na teplú pokožku, alebo dokonca posávne, pretože sol z mŕtvého mora sa rozpustí a keď ho zmijeme, tak jojobový, kokosový a mandľový olej zostane. Áno, čiže na sú tej rôzne pokožke. Sú rôzne typy. Toto je pokožka je taký, že hladká. by som povedala, že olejový peeling, Toto ale je potom olejový sú aj také peeling. krémové a rôzne iné. Čiže podľa čoho si možno vybrať, zorientovať sa v tej ponuke? Sú krémové, podľa výsledku, podľa vždy kozmetického výsledku a podľa toho, čo klientka alebo čo tá dáma chce dosiahnuť. Ja by som ešte odporúčila, počúvala som v tomto sichravom období, že čo je výborné pre tie ženy, aby zrelaxovali, tak odporúčam takýto horúci cukrový peeling. Je to skutočne spa peeling, pretože je na báze minerálu zeolit. Musíme ho vždy dať na navlhčenú pokožku, pretože minerál zeolit v styku s vodou vytvára úžasné horúce. A to je naozaj horúce? Horúce teplo a čo je dôležité, že je tu organický cukor, rozomleté vlašské orechy, ktoré blahodárne pôsobia na pokožku. A viete si predstaviť, že v takomto chladnom počasí je to veľmi príjemné určite. Takéto horúce zrelaxovanie je veľmi dobré pre pokožku. Dobre, Zlatka, čiže prvý krok, chápeme, že je to peeling, akýkoľvek podľa ľubovôle si vyberieme. Áno. Vieme, ako ho aplikovať, potom čo nasleduje, že si ho potrebujeme asi zmyť z toho tela. Peeling zmyjeme najlepšie v sprche a začneme si napúšťať váňu. Výborná je voda, samozrejme je to individuálne, odporúča sa v spa od tých 30 do 38-40 stupňov a veľmi dobré je používať sprchovacie peny, zasa spa peny, aromaterapeutické na báze esenciálnych olejov, kde je buď levandula, vetiver, labdanum alebo vzácne kadidlo, ktoré používala už kráľovná Kleopatra, pár kvapiek do tej vody alebo použiť takéto špeciálne peny do kúpela. Buď môžeme použiť podľa toho, čo chceme. Keď chceme nabudiť, použijeme lemongrass, je to olej dobrej nálady. Alebo pokiaľ chceme zrelaxovať, tak môžeme použiť túto relaxačnú penu do kúpela, pretože tu je med a mlieko.
med a mlieko, vzácne labdanum, ktoré upokojuje, vetiver čistí pokožku. Odporúčam dámam už potom, pokiaľ je to naozaj aromaterapeutický spa kúpeľ, neoplachovať, poležať si, oddychnúť, vypnúť hlavne myšlienky a nechať vstať a nechať to na pokožke. Dobre, koľko taký kúpeľ horúci má trvať podľa vás? Spa odporúčajú maximálne 10-15 minút, ale je to individuálne. My neodporúčame viac ako 20 minút, pretože pokožka potom nadmerne vyschne a my potrebujeme obnoviť hydrolyptický ochranný Dobre, film. A keď sa rozhodneme ukončiť náš kúpeľ, tak sa dotkneme tej chyby, ktorú dámy najčastejšie robia. To znamená, že na záver po kúpeli mali by nielen sa osušiť, ale osušiť horúcim uterákom. Čiže nahriať si uterák. Vždy je dôležité nahriať uterák, jemne popritláčať na pokožku a zakončiť každú túto terapiu tielovým maslom. Ja by som vám dnes predstavila, alebo by som odporúčila dámam 2 produkty, ktoré sú v poslednom období veľký hit. Ako ošetriť pokožku. Ale môžu byť hociaky. Môžeme použiť aj telové mlieko, pokiaľ sme zvyknuté. Telové mlieko, telový olej, hydratačné maslo, akékoľvek. Ale zasa spa produkty dodávajú nielen tie esenciálne oleje, jojobový, karité, maslá na tú pokožku, hydratujú, zároveň ju vyživujú. A znovu, je to aromaterapia, nabudzujú nás viacej k tomu relaxu. A mali by tie vône jednotlivé teda súvisieť so sebou, keďže ešte máme tu aj horiacu sviečku, ktorá takisto dotvára atmosféru, čiže mali by tie vône byť zladené, alebo by sme si ich mali podľa toho, čo očakávame od toho? Či relax, či pohodu, či nabudenie, podľa toho voliť? Presne tak. Je všeobecne známe, že levandula, pokiaľ máme problém so spánkom, existuje terapeutický rad sleep, ktorý vás pripraví na spánok, alebo kadidlo, labdanum, vyjasní myšlienky. Je terapeutický rad relax, kde sú zasa účinné látky, ktoré zrelaxujú to telo. Je potom rad, pokiaľ večer máme ešte prácu, na báze lemongrass, je to olej dobrej nálady, citrusov, zelený citrón, kvet pomarančovníka, ktoré dodajú energiu. Takže vždy záleží, čiže veľa možno naozaj siahnuť aj po tých aromatických olejoch, ktoré sú súčasťou aromaterapie, pretože tie sú naozaj čisté esenciálne oleje a tie nám tiež vo veľa výborne pomôžu. Ste povedali, mali by to klientky v tomto by mohli byť veľmi, odporúčam, aby boli pozorné, pretože pokiaľ sa používa olej na pokožku alebo do kúpeľa, samozrejme na pokožku musí byť vždy zriedený a mal by byť pravý. Áno, Čistý aromatický olej. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ešte by sme sa tejto téme mohli venovať veľmi dlho, ale blíži sa víkend. Myslím si, že sme celkom tak správne naladili dámy na to, aby si vytvorili doma spa. Takže my musíme v tejto chvíli pokračovať. Ďakujem veľmi pekne, pani Zlatke. Ďakujem aj ja a hlavne im želám, aby sa nebáli, aby to vyskúšali. Áno, aby si to dopriali. Aby si to dopriali a bez výčitiek. To je najdôležitejšie, bez výčitiek. Ďakujem aj veľmi pekne. Ďakujeme ešte raz a v tejto chvíli otvárame dnešnú medicínsku tému. Veľmi pekne ďakujeme, Karinka. Už o malú chvíľu mi pán doktor Pavel Ištok zodpovie na otázku, čo všetko môže zapríčiniť nepriechodnosť čriev. Vítajte u nás, pán doktor. Ďakujem pekne, dobrý deň. A skôr, ako sa vás pýtam na tie príčiny, je ich naozaj veľmi veľa, chcem sa vás pýtať, či považujete nepriechodnosť čriev za naozaj taký závažný celkový stav? Je to závažný stav, kde nepriechodnosť čriev alebo ileus po latinskej terminológii je definovaný ako črevná nepriechodnosť, pričom je porucha pasáže čreva. A následne sa črevo rozpína, tým pádom dojde k jeho rozopnutiu a dá sa povedať, že je to celkový stav, lebo postihuje aj metabolizmus organizmu v neskorších fázach a v podstate tento ileus štatisticky sa vyskytuje asi 20% u náhlych brušných príhod, ktoré sú považované za závažný stav. Ako som už naznačila, tak tých príčin je naozaj veľmi veľa. Vy ileus rozdeľujete do 3 kategórií. Tak skúste nám pomenovať tie kategórie, čo všetko môže byť príčinou rôznych typov. Na prvom mieste je to mechanická príčina, alebo sú to 3 základné kategórie. To mechanický ileus, potom je to funkčný ileus a cievny ileus. Ten mechanický ileus znamená, že je to vlastne porucha mechanická v čreve a tá sa vyskytuje v podstate v 4 základných
základných veciach. To znamená obštrukcia, alebo po slovensky znemožnenie prietoku dnu v čreve. Prepáčte, my rozprávame o hrubom čreve? To môže byť aj v tenkom čreve, aj tenké. A podľa toho sa rozlišuje stav. Ak je postihnuté tenké črevo, je to vysoký ileus. Ak je hrubé črevo, je to tzv. Nízky ileus. A ten nízky ileus sa obyčajne vyskytuje neskoršie, alebo sa prejaví príznakmi až neskoršie. Čiže je to na prvom mieste tzv. Ten obštrukčný, čiže je porucha v čreve. A teraz to črevo môže byť porušené znútra. To znamená, že je to napríklad potravou špeciálne, alebo dosť často sa to stáva u starších ľudí, že sa nájde veľa čerešní, kde nájdeme pri operáciách v čreve kôstky, ktoré ucpú to črevo, alebo dokonca v týchto obdobiach sa to vyskytuje, keď starší človek, ktorý je menej pohyblivý a je dehydratovaný, zje veľa hrozna, tak mu spraví taký štupel, ktorý sa až dokonca musí operovať. Takže veľké množstvo hrozna môže byť ohrozujúce, v podstate dávať na to pozor v seniorskom veku. Áno, u starších ľudí, hej. A čo taký, žlčníkový kameň? Žlčníkový kameň, to je tzv. Biliardný ileus, alebo teda žlčníkový ileus, kde vlastne je to taká komplikácia žlčníkových kameňov, kde žlčníkový kameň je normálne v stene žlčníka. A on proste vycestuje zápalom cez stenu žlčníka a prejde vlastne najbližšie, kde sa dá, a tak sa dostane do čreva. Takže a tam spôsobí vlastne zacpanie. Zo pár pacientov sme takých mali, že sme operovali. To je teda príčina znútra. Potom ten mechanický ileus je ešte, že príčina môže byť v stene čreva. Tam je to najčastejšie, sú to nádory, ktoré sú a tie rastú. Ak rastú v hrubom čreve, tak oni istý čas rastú a prejavia sa až neskoršie. A v neposlednom rade posledná príčina toho obturácie, teda, alebo zmenšenie tej mechanickej zložky je tlak zvonku. To znamená, u žien sa to stáva hlavne po gynekologických operáciách, kde sa vytvoria zrasty v malej panve. A to sú také pruhy, ktoré potom treba iba odstrihnúť vlastne a prinavrátime vlastne črevu tú priechodnosť, ako má byť. Čiže to je ten mechanický ileus. Potom to môže byť aj, sa to stáva, je to tzv. Volvulus, alebo otočenie čreva. Črevo je v bruchu uložené na takom závese, ktorý môže byť aj voľnejší, v ktorom idú cievy, nervy k črevu a vyživujú črevo, aby vlastne žilo a čerpalo z neho živiny. A dojde vlastne k otočeniu toho čreva, tým pádom zaškrteniu aj pri vodnej cievi. A vlastne my musíme ten pacient je v takom niekedy až šokovom stave a treba to čo najskôr operovať. To je ten volvulus a potom je to ešte tzv. Invaginácia. To znamená, že jedna časť čreva vrchná časť čreva obyčajne sa dostane do spodnej a spraví to črevnú nepriechodnosť. To sa skôr stáva u detí alebo u ľudí, ktorí majú v čreve veľké polipy a ten polip je akoby príčina toho, že sa tá vrchná časť sa vtiahne do tej svojej podnej časti a potom to zase treba riešiť operáciou. To, že nejaký problém je s črevami, či už teda s tenkým alebo s hrubým, vie nás na to niečo upozorniť? U rôznych tých typov asi si to rozdelíme. Hej, asi si rozdelíme v podstate tie základné typy, kde ten obraz toho ileózneho črevného, teda črevnej nepriechodnosti, ak je mechanický a cievny, je veľmi dramatický. Ten cievny ileus je najdramatickejší ešte, čo sa týka príznakov, ale vo všeobecnosti, keď zhrnieme, pacient má bolesti brucha, veľakrát sa nedá lokalizovať, že kde sú bolesti brucha, ale nám udáva, že mám pocit nafúknutia, je mi na zvracanie, zvracal som. V tých neskôrších fázach ileu zvracia. A podľa charakteru obsahu najprv zvracia žalúdočný, tenkočrevný obsah a keď je tá črevná nepriechodnosť a niekde pri konečníku alebo v tzv. Dostupnej časti čreva, tak tam potom až ku koncu dokonca zvracia taký stolicový obsah. A k zvracaniu, dochádza tesne po konzumácii jedla, alebo nemusí to byť pravidlom? Nemusí to byť pravidlom, ale väčšinou sa to zhorší. A zhorší sa práve to zvracanie, že pacienti majú pocit, že nevyprázdnenia, mi prestanú odchádzať vetry, sám povie, že nemá vetry a aj základný údaj pre nás anamnestický, že koľko dní ste nemal stolicu, koľko vetry, aby sme sa podľa toho vedeli orientovať a vieme odhadnúť, že aké sú straty tekutín v tele celkové. A tam práve ešte títo ľudia, starší špeciálne, sa snažia teda užiť laxatíva.
A pri týchto laxatívach ešte po užití dojde ešte k zhoršeniu stavu, lebo oni spôsobia krče v bruchu. Lebo to črevo nepracuje, to črevo chce pracovať, to laxatívum teda akoby podporovalo tú črevnú peristaltiku a tam dojde k tým bolestiam, lebo črevo adekvátne nepracuje. No a to je ďalší príznak. No a špeciálne tí pacienti hovoria, že cítim sa celý nafúknutý, je mi ťažko. Keď prídu v tých neskorších štádiách, že starší človek s tým čaká 2-3 dní doma, tak príde samozrejme dehydratovaný a vidíme to na perách, to vidíme to na pokožke, že má známky dehydratácie, suchý jazyk a podobne. Takže nečakať 2-3 dní, asi predpokladám, odporúčite okamžite vyhľadať lekárskú pomoc, pretože naozaj, ako sme naznačili, ide o závažný celkový stav, aby sme predchádzali tomu najhoršiemu. Tak. A mal by sa, ak od v podstate vzniku príznakov, ak by nemali byť komplikácie pooperačné, špeciálne, ktoré sú u starších, tak je taký úzus, že náhla brušná príhoda, špeciálne ileózny stav by mal byť riešený čo najskorej do 6 hodín. Takže to naozaj okamžitá pomoc. Tie príznaky pri tých rôznych typoch sa zvyknú objaviť po čase? Môžeme mať problémy s črevom, ja neviem, pol roka napríklad? Môžeme. Môžeme napríklad špeciálne u starších ľudí, ak si to zoberieme to, že črevná nepriechodnosť je väčšinou u starších ľudí. Je to spôsobené tým, že tam sa prejavia tie ochorenia, ktoré hlavne ju sprevádzajú. To je, jak je divertikulitída, zápal čreva, alebo napríklad tie tumorózne nádorové ochorenia čreva, ktoré rastú postupne. A rastom toho tumoru, ktorý je postupný, vlastne až potom sa stupňujú obťaže. Najprv je črevom, keď je stolica prechádza, tak prechádza čiastočne, či človek nepocíti obťaže. A práve naopak, keď je na hrubom čreve, tak hrubé črevo má veľký priemer, alebo respektíve sa dokáže dostať do veľkého priemeru až 10 cm. A vlastne tým pádom som chcel povedať to, že má veľkú kompenzačnú schopnosť. Takže veľakrát pacienti prídu až, povedia, že keď je ten tumor ich v staršom veku uložený nižšie v konečníku, že nemôžem ísť na stolicu, alebo sa mi zastavili vetry a pritom on môže normálne jesť aj týždeň. A je to veľakrát, niekedy sú to fakt aj týždne, aj mesiace. A potom zrazu dojde k takému zvratu u pacienta, že vlastne dojde k totálnemu zacpaniu toho prísvitu čreva a vtedy sa objavia tieto obťaže, ktoré sme hovorili, čo sú hlavne bolesti, zvracanie a celkovo taká schvátenosť. Ak mám tieto príznaky, ktoré sme si aj teraz napokon vymenovali, vyhľadám odborníka, diagnostika, niečo ste naznačili, to je anamnézna v podstate. Aké ďalšie vyšetrenia je nutné, aby pacient podstúpil pred samotným stanovením diagnózy? Je treba vyhľadať, ešte dám takú vec, že teda usmerniť, že treba ísť čo najskorej za chirurgom. Ak je to v priebehu dňa, tak za chirurgom, alebo ak je to veľakrát sa dostane, že je to v priebehu víkendu alebo štátnych sviatkov, tak potom treba ísť na príslušný centrálny príjem danej nemocnice, kde vlastne treba urobiť hlavne laboratórne hodnoty. Na prvom mieste základná diagnostika na črevnú nepriechodnosť je rentgenový snímok, tzv. Natívny rentgenový snímok, kde my vidíme, ak je črevná nepriechodnosť, také typické prejavy, tzv. Hladinky, ktoré vidíme na tom rentgene, že to proste oni, a podľa toho vieme usúdiť, či je nízky alebo vysoký ileus, alebo ktorá časť čreva je postihnutá. A už ten stav veľakrát mi stačí k tomu klinické vyšetrenie, to znamená, vyšetrím pacienta vlahu, mu odobriem anamnézu, kde sa opýtam, kedy zvracal, kedy mal stolicu, ako dlho má problémy a plus či zvracal hlavne a koľko zvracal, lebo tam viem odhadnúť straty tekutín, ktoré potom následne musíme teda veľmi rýchlo doplniť. No a už len z rentgenového snímku viem, že čo s pacientom. Málo kedy mám aj čas napríklad, lebo ten stav je taký akutný, že pacienta treba čo najskôr operovať. Takže základná terapia, už keď pacient je v tej nemocnici, tak je to, že vlastne mu treba zaviesť nazogastrickú sondu, to sa zavádza cez nos do žalúdka, aby ten obsah, ktorý zvraciam, som vlastne odsával a tým pádom som aj meral straty, ktoré vlastne z tela tých tekutín odchádzajú a samozrejme hneď doplnil mu minerály a samozrejme tie tekutiny ako také, aby nám pacient neprišiel do šokového stavu. Predpokladám, že konzumácia jedla akákoľvek je zakázaná v takomto stave? Presne tak. Tam je hneď okamžitý
zákaz stravy a práve čo najskôr zaviesť túto nazogastrickú sondu. Eventuálne skúšame ešte u pacientov dať tú sondu, dať ešte eventuálne klistyr, ale to pacienti nech si nedávajú sami. Je to lepšie, nech to dáva zdravotnícky personál už na chirurgickom oddelení, aby som podporil vlastne aj teda odchod stolice od spodu, ak sa dá samozrejme, lebo mi to uľahčí potom v rámci operácie proste túto občasnosť, lebo tam proste je to lepšie. Ešte sa tomu budeme venovať. Pán doktor u nás zostáva v Dámskom klube. Nech sa páči, môžete posielať vaše otázky na mailovú známu adresu damskyklub@rtvs.sk. A ja som veľmi zvedavá, ako sa Andrejovi dnes vydarili buchtičky, ktoré sme pripravovali v prvom vstupe. Takže nech sa páči, máte slovo. Ďakujeme, Andrejka. Buchtičky sa pečú, ešte nie sú hotové. Na to budeme na teba čakať. Áno, ale si spokojný zatiaľ s tým, ako sa to vyvíja. Krásne vyzerajú. Dobre, a čo ideme teda teraz pripravovať, aby sme nestrácali čas? Je presne to, čo každý štvrtok väčšinu jedia Rimania. Áno. Čiže sú to cestoviny? Čiže sú to cestoviny podstatné, semolinové. Ňoky sa tiež volajú, ale nie sú ako tie bežné ňoky zemiakové, čo sme zvyknutí vedieť a nájsť v obchode. Lebo aj ten postup je iný. Nebudeme ručne pracovať to cestou a tak ďalej, ale budeme to takto. Mlieko sa dáva variť. Áno. Čiže keďže sú semolinové, potrebujeme semolinové. Semolinu, samozrejme. Áno. Tu máme semolinová múka. Áno. Môžeme vidieť, je to troška rúbšia ona. Áno. A budeme takto pokračovať. Ten postup je takto, že mlieko nie je na obyčajný spôsob, ako väčšinu robíme cestoviny. Do mlieka si pridáme maslo. Dobre, čiže do mlieka maslo. Do mlieka maslo, takto. Pomiešame, áno, sa to krásne rozpustí. Pridáme si teraz sol. Áno. Čiže klasický? Klasický sol. To budú slané? Slané, áno, toto sú slané normálne ako cestovinky. Muskatový oriech, to bude krásnu voniať. Muskatového oriešku. Áno. My sme si to predtým už dali, takže už začína to hrieť. Teraz, keď začína hrieť, pridáme presne tá semolinová múka. Áno. Pomaličko, aby sa nám, áno, pomaličko a miešame, aby sa nám nevytvorili. Presne. Dobre. Semolinová múka je taká zdravšia možno alternatíva? Je to taká zdravšia, taká iná určitá alternatíva. Aj chuťovo je iná? Chuťovo určite je to iné ako bežné, áno. Teraz dáme na minimum a nejaké 2 minútky ďalej budeme variť takto. Čiže vidíme, že to hustne. Áno, nie to zústne, aj to môžeme ukázať. Áno. Hlavne dôležité je to, aby sme stále miešali, aby sa tam nevytvorili hrudky. Áno, presne. Dobre, čiže zo 2 minútky tak, miešame. Tak, no, my troška menej to budeme, tak vidíme, že sa to nám krásne pekne zústla. Takže vypnieme to a mimo ojen, si to môžeme dať tu na drevko, pridáme vajíčka. Áno. Sú to len žltka? Len žltka, áno, len žltka z vajíčka. Čiže 2 žltka. 2 žltka sme dali. Takto. A zapracujeme ich do tej masy. Áno, pridáme ešte 2 lyžice parmezánu. Áno. Takto. A opäť to rozpracujeme. Áno, opäť to rozpracujeme takto, pekne to miešame, aby sa to všetko spojilo. Zaujímavé je to, že tieto cestoviny, podstatné tieto ňoky, teraz sa nechajú vychladnúť, to sa dáva na nejaký plech, necháva sa vychladnúť, lebo oni sa potom dajú zapiec znova. Aha. Sa to vytvoria tvár akože ňoky, ale budú viac menej také kolieska. Takto vidíme, tá konzistencia, aká je. Áno, len potom, áno, je to pomerné ústa. Potom vyskúšame sol, či ešte náhodou netreba, tak ďalej. Čiže dochutíme dáme to, áno, my sme si to už pripravili. Áno, čiže my to máme teraz. My sme zobrali, áno, takúto tácku, dali sme to takto, nechali sme to vychladnúť. Takže toto si dáme na bok, áno. Odložím ti to, aby sme to videli. Takto sme to dali, sme to vyrovnali cca okolo centimeter a pol. Nechali sme to vychladnúť. Ono to potom pekne ide, takto stúhne to a pekne to môžeme celé takto povoliť a vybrať. Dobre, takto. Dáme si to naopak, takto. Dáme to na dosku. My si pomôžeme tu ako každý, jeden pohárik doma, taký rozmer, vytvoríme si také malé kolieska. Dobre. Takto. Tu máme pekacia mysia, tu sme si potreli maslom trošička. Dobre, zapekacia miska. Áno, áno. Čiže my budeme vytvárať takéto kolieska. Teraz budeme vytvárať takéto kolieska, čo budeme dávať nie vedľa seba, ale každá
jedna bude o trošička zakryť tú jednu. Aha, čiže sa budú prekrývať. Áno, sa budú prekrývať takto. Si to môžeme ukázať. Takto, áno, takto. Zo pár ich Áno, máme. druhú dáme takto. Tak, skoro polovicu, no, takto. Takto. Takto budeme pokračovať. Dobre. A potom, čo s tým urobíme? Na to my sme si dali troška maslo roztopiť znova. Máme to tu pripravené. To maslo polieme na celý vrch, na ňoky. A na to posypeme parmezánu. A dáme zapiec. Dáme zapiec. Koľko pečieme? Nejakých 20 minút, 25 do zlatisva, aby to bolo. A ňoky môžeme servírovať. Super. Teple posypeme znova troška parmezánu. Áno. Je to také iný, áno, ale je to úplne je to naozaj tradičné. Toto, také tradičné rímske. Tradičné, čo stále aj nájdeme v obchode a čerstvé urobené. Dobre. Andrea, vynikajúca inšpirácia, takže tradičné rímske, hej? Je to všetko tradičné rímske, každý jeden recept je práve z tejto oblasti. No ale prívlastok rímsky ešte nájdeme aj napríklad pri šaláte, pri rastci a pri iných ingredienciách, takže vám teraz ponúkneme také, ktoré sme s týmto prívlastkom našli. V kuchyni sme objavili 3 veci, ktoré sú rímske. Prvou a navyše chutnou je rímsky šalát. Má podlhovastý tvar a síto zelené listy, ktoré na prvý pohľad lákajú zahryznúť sa. Práve rímsky šalát je jediný pravý, ktorý patrí do slávneho Cézar šalátu. Druhou je rastcovec rímsky, ľudovo nazývaný rímska rastca. Je síce podobná našej rastci, avšak má úplne inú chuť, preto ich nie je možné v receptoch vzájomne zamieňať. Prívlastok rímska dostala po starovekých Rimanoch, ktorí ju doniesli na naše územie. Dokonca sa spomína v Biblii ako korenie použité na ochutenie chleba, ale aj ako platidlo na desiatok pre kňazov. Na Blízkom východe je rímska rastca symbolom plodnosti a šťastia. Ak ju má manželský pár počas svadby pri sebe, verí sa, že ich manželstvo bude šťastné a trvalé. Dnes má rastcovec rímsky nezastupiteľné miesto najmä v mexickej, arabskej a indickej kuchyni. No a treťou rímskou vecou v našich kuchyniach je rímsky hrniec. Je to špeciálna hlinená nádoba s vekom spálenej, neglazovanej hliny, ktorá pripomína pekáč. Vďaka tomu, že je porézny, dokáže nasiaknuť vodu a počas pečenia ju uvoľňovať. Ide teda o varenie na pare bez použitia tuku a so zachovaním vitamínov a živín. Ešte predtým, ako do rímskeho hrnca vložíte suroviny, musíte ho vždy celý ponoriť na minimálne 15 minút do vody. Tento spôsob varenia ovládali už starí Rimania. Staroveký Rím dal svetu aj rímske číslice, čiže spôsob zápisu čísiel pomocou písmen abecedy. Aj keď ich používanie bolo v matematike zastarané už pred viac ako 1100 rokmi, používajú sa pri rôznych príležitostiach dodnes. Rímske číslice nájdete na hodinovom ciferníku, číslujú sa nimi kapitoly v knihách, poradia panovníkov a pápežov a filmový priemysel ich používa na označenie dátumu vzniku filmu. Vraj je to finta na divákov, ktorá im má sťažiť identifikáciu, či ide o nový alebo starý film. Každý z nás prichádza pravidelne do kontaktu aj s rímskym právom, či už vedome alebo nevedome. Rímske právo je právny systém starovekého Ríma, ktorý je najdôležitejší pre históriu práva. Kodifikované bolo v 5. storočí pred Kristom. Bolo postavené na 4 princípoch. Rovnosť pred zákonom, prezumpcia neviny, pri pochybnostiach sa treba prikloniť k oslobodzujúcemu rozsudku obžalovaného a neznalosť zákona neospravedlňuje. A sme späť v štúdiu. Či a ako je vôbec možné zistiť, že sú pri kúpe ojazdeného vozidla stočené kilometre, to sa určite dozviete, ale v tom prípade budete musieť sledovať nasledujúci rozhovor. Vítam u nás pána Petra Kuruca. Vítajte, dobrý deň vám želám, pán Kuruc. Dobrý deň, prajem. Tak je to stále aktuálny problém? Stretávate sa s tým v praxi? Ja by som povedal, že je čoraz aktuálnejší, pretože bohužiaľ je to nová móda na Slovensku a nielen už na Slovensku, ale v celej Európe.
a je to veľký problém pri kúpe vozidla momentálne. Dobre. A pripomeňme si, pokiaľ by náhodou niekto nepostrehol, od 1. marca tohto roka, ak sa teda nemýlim, je upravený zákon, čo sa týka tejto problematiky. Tak o čo konkrétne ide? V podstate tento zákon určuje podnikateľským subjektom, ale aj fyzickým osobám podnikateľom, teda živnostníkom, každému, kto má oprávnenie obchodovať s vozidlami, mu zakazuje nielen manipuláciu s odometrom, alebo teda ľudovo povedané s tachometrom, ale aj ponúkanie takýchto vozidel, či distribuovanie techniky, ktorá zabezpečuje, alebo pomocou ktorej sa dajú stáčať kilometre. Takže zákon to zakazuje, napriek tomu sa to niekedy aj zrealizuje, žiaľ, a práve preto je super, že sa tejto problematike venujeme aj v dámskom klube. Ako ja, ako laik, viem zistiť, že tie kilometre sú naozaj stočené, alebo teda došlo k nejakej manipulácii s odometrom? Mám šancu to zistiť, odhaliť? Je to veľmi ťažké, najmä teda pre človeka laika. Sú určité veci, ktoré si vieme pri kúpe auta všímať. Samozrejme, čo je taká asi najdôležitejšia vec, odporúčam vždy prehliadku v autoservise, teda u odborníka, ktorý by zhodnotil celkový stav vozidla. Pokiaľ sa bavíme o naozaj človekovi laikovi, ide si kúpiť autičko, treba si všímať úplne základná vec, opotrebovanie interiéru. To znamená volant, radiaca páka, po prípade gombíky, ktorými sťahujeme okná, treba si všímať spojkový pedál. Tieto časti sú najčastejšie veľmi, veľmi opotrebované pri vozidle, ktoré povedzme má najazdených cez 200 000 km, predajca udáva niekedy aj o polovicu menej. Čiže tieto hlavné súčasti. Treba si všímať nálepky. To sú v podstate nálepočky, kde sa zapisuje aktuálny stav kilometrov pri poslednom servise. Veľakrát sa stane, že tieto nálepky sú schované v motorovej časti alebo sú schované na dverách. Častokrát si to predajca nevšimne, zabudne strhnúť nálepku. My vidíme na tachometri jedno číslo, ale na takejto nálepke vidíme iné číslo. Asi najdôležitejším faktorom pri kúpe vozidla je servisná knižka, ktorú si treba v prvom rade skontrolovať, či patrí k vozidlu. Teda skontrolovať si VIN číslo, ktoré je na vozidle a ktoré je v servisnej knižke. Pretože veľa ľudí, ktorí predávajú vozidla, bohužiaľ servisné knižky falšujú alebo predávajú vozidlo so servisnou knižkou od úplne iného vozidla. Preto v každej servisnej knižke nesmie chýbať buď teda nalepený štítok, kde je kódom označený výrobný rok vozidla, VIN číslo, po prípade stupeň výbavy, alebo musí byť razítko predajcu vždy autorizovaného dílera s dátumom predaja. Tieto veci si treba v servisnej knižke ako prvé skontrolovať. Potom treba skontrolovať samozrejme pečiatky. Či sedia dátumovo, či sedia kilometre. Mal by byť vždy, pokiaľ malo vozidlo jedného majiteľa, mal by byť ten ročný nájazd kilometrov zhruba rovnaký. To znamená, že ak nám za 5 rokov auto najazdilo 100 000 kilometrov a najbližšie 2 roky urobilo, ja neviem, po 5 000, tak už je to minimálne podozrivé, pokiaľ malo jedného majiteľa. Treba si všímať, akej intenzity sú pečiatky, pretože stará pečiatka je logicky viac vyblednutá, nová pečiatka je samozrejme čerstvejšia. Veľa ľudí si bohužiaľ zadováži falošné pečiatky, vypečiatkujú tú servisnú knižku, vypodpisujú a naozaj laik na to nemusí prísť. Tiež si treba všímať detaily, akým perom, či náhodou všetky tie záznamy, ktoré sú uvedené, nie sú náhodou písané rovnakým perom, rovnakým písmom, nie je tam rovnaký podpis. Väčšinou, keď máme vozidlo, povedzme 4, 5, 6 ročné, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že v tom istom servise natrafíme na toho istého servisného technika, ktorý má to isté pero a bude to absolútne všetko rovnaké. Ak sa mi teda niečo nezdá, teda opotrebovaný volant alebo vyšúchaný a vyšúchané gombíky alebo teda rôzne tlačidla, tak vyhľadám odborníka automaticky. Je garancia, že ten odborník vždy môže diagnostikovať to, že došlo k manipulácii s odometrom? No, toto je veľmi citlivá téma, pretože ak niekto vyriekne, že toto auto je 100% stočené, musíme na to relevantný dôkaz. A v dnešnej dobe, kedy naozaj softvery, ktoré umožňujú stáčanie kilometrov, sú tak strašne sofistikované, je veľmi malá pravdepodobnosť to vždy určiť na 100%. Mechanik, pokiaľ si pozrie vozidlo, môže určiť na základe opotrebovania jednotlivých súčastí, napríklad podvozku, keď si vozidlo zdvihne na zdviháku, môže počuť na základe zvuku motora, rôznych opotrebovaní súčastí motora. Na základe všetkých týchto vecí to môže počuť. Nemôže vyjadriť 100% názor, že áno, toto vozidlo je určite stočené, pokiaľ to nejakým spôsobom nevie preukázať. Väčšinou od tohto slúži diagnostika vozidla, to znamená, my sa vieme napojiť, alebo tá mechanik sa vie napojiť do riadiacej jednotky vozidla a vyčítať kilometre.
Lenže bohužiaľ takisto je to veľmi sporné, pretože do tej riadiacej jednotky sa mohol napojiť už niekto predtým a ten stav zmeniť. V podstate sú dva druhy možného stočenia kilometrov. Je to len stočenie kilometrov bežnej riadiacej, teda hlavnej riadiacej jednotky vozidla, ale keďže vo vozidle sa zaznamenáva stav kilometrov vo viacerých riadiacich jednotkách, niektorí ľudia jednoducho nevymážu tento stav v iných riadiacich jednotkách, preto tam ostane a je možné ho z neho vyčítať. Takže... A nejaká databáza neexistuje, že by som si to vedela vyzistiť v rámci histórie? Databáza ako taká neexistuje. Sú rôzne verejné zdroje, ktoré poskytujú stanice technických kontrol, kde si teda môžete overiť najazdené kilometre na vozidlách. Viete si pozrieť históriu vozidla, kedy bola vykonaná technická kontrola a s akým stavom kilometrov. Čiže aj to vám vie napovedať, povedzme, keď malo v roku 2014 vozidlo pri technickej kontrole 214 000 kilometrov a predáva sa so 180, tak je to absolútne evidentné, že teda došlo k manipulácii s odometrom alebo teda k stočeniu kilometrov. Bohužiaľ, stretol som sa aj so situáciou, kedy došlo k omylu v zápise na stanici technickej kontroly a napísali zlý stav kilometrov. V tom prípade to majiteľovi môže naozaj veľmi, veľmi poškodiť, pretože sa jedná o človeka, ktorý to autíčko má od novoty, stará sa, v živote by ho nenapadla nejaká manipulácia s tachometrom a zrazu zistí, že jeho vozidlo môže byť podozrivé z tejto činnosti. Je za to nejaký postih? Áno, čo sa týka predajcov, je tam postih od sumy 3 000 až do výšky 50 000 eur, ale týka sa to len predajcov, to znamená buď firiem, ktoré obchodujú s vozidlami, alebo živnostníkov. Bohužiaľ, novela zákona, ktorú sme spomínali, nepostihuje súkromné osoby. A v tomto ja vidím momentálne veľký problém. To znamená, že pokiaľ si ja chcem kúpiť, alebo teda zadovážiť vozidlo z autobazáru, mám záruku v tom, že tam nebudú stočené kilometre? Pri momentálnej situácii určite máte väčšiu záruku, ako keď kupujete od súkromnej osoby. Takže tam je to nejakým spôsobom aj kryté a asi hrozí autobazáru aj nejaký postih alebo pokuta? Samozrejme, autobazári momentálne majú veľký strach, pretože Slovenská obchodná inšpekcia má právo chodiť na kontroly. A autobazári nielenže nevykupujú vozidlá, ktoré môžu mať podozrenie na stočené kilometre, ale ani ich nemôžu zobrať do komisného predaja. To znamená, že teda klient nemôže vozidlo vystaviť v priestoroch autobazáru, pretože bohužiaľ nemôže častokrát zdokladovať ten stav najazdených kilometrov. Toto je momentálne veľký problém, čo sa týka tej servisnej knižky, pretože veľa ľudí si kúpi auto, počas doby záruky ho servisujú povedzme 2-3 roky v autorizovanom servise a potom chodia už k známemu Jožkovi Ferkovi. Ten im pečiatky samozrejme nedáva, lebo im olej vymení niekde v garáži. A tu vzniká dosť veľký problém, že nevedia teda vydokladovať históriu toho vozidla. Pre autobazár je to automaticky možný prípad stočenia kilometrov a tým pádom môže dať od tohto auta ruky preč a povie, je mi ľúto, my takéto vozidlo nielenže nevykúpime, ale ho ani v našich priestoroch nevystavíme. Keďže zákon káže, alebo teda nariaďuje ani neponúkať takéto vozidlo, nielenže ho nepredávať. Pán Kuruc, veľká vďaka, že ste k nám prišli a ponúkli nám naozaj veľmi dôležité, dovolím si povedať, rady. Takže predpokladám a teda pevne verím, že nikomu z nás sa také niečo nestane. No ešte raz veľká vďaka a ďakujem, my už máme prichystanú ďalšiu tému. No tak tomuto sa hovorí dokonalá atmosféra. Musím sa priznať, že mi vôbec nevadí, že je vonku jeseň, keby to takto veľmi príjemne bolo aj u nás doma, ale môžeme si to dootvoriť, to je dobrá správa. Ako to nám prezradí naša ďalšia hostka, pani Zuzana Patakijová. Zuzka, vítajte, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne. Zuzi, takže na to, aby sme mali takúto pohodovú, veľmi príjemnú, krásnu atmosféru, nemusíme absolvovať aranžérsky kurz, predpokladám. Áno. To je tá dobrá správa. Áno, to je tá dobrá správa. Treba si len nájsť nejakú milú, malú maličkosť, ktorá nám to spríjemní. Dobre, poďme sa pozrieť na to, čo ste dnes k nám do dámskeho klubu priniesli a mohli by sme začať možno takou vašou veľkou pýchou, čo sú kreatívne nádoby. Áno, je to tak. Ja som vám doniesla tak z každého rožka troška, ale veľmi ja sa teším týmto kreatívnym nádobám, pretože sú to svietničky, ktoré naozaj dajú možnosť tej dáme, ktorá ich má doma, robiť si tie výzdoby za každým nejaké iné. Tak my sme pre vás dneska prichystali takú jesennú výzdobu.
Ja ešte tento ukážem. Áno, ten je prekrásny. To zoberiem, aby sme ho videli. Čiže kreatívne znamená, že on je aktuálny počas celého roka s tým, že ja obmieniam jednotlivé plody alebo to, čo mi príde na čo nájdem možno na prechádzke a môžem si to teda obmeniť. Hej? Toto je veľmi jednoduchá výzdoba, by som povedala. Dámy sú určite veľmi kreatívne, ale ja si myslím, že v jednoduchosti je častokrát tá krása a naozaj tie plody a to, čo teraz sa dá nazbierať vonku a vôbec na prechádzkach a tak ďalej, tak dá sa do týchto našich krásnych kreatívnych svietníkov nazdobiť. Tento konkrétne, ktorý držíte, tak by som použila potom napríklad po sezóne jesene ako adventný svietnik, vianočný. Inak pokojne mi prišlo na že aj tento by mohol byť. Aj tento by mohol byť, takže vo fantázii sa naozaj medze nekladú. A k takým jednoduchším, možno kreatívnym nádobám ešte patrí takáto nádobka. Áno, je prekrásna, je z číreho skla a čo je ešte takou dominantou všetkých týchto kreatívnych nádob, je to, že vlastne sú to kreatívne svietníky. Tým, že oni majú vždycky ten komponent, na ktorý sa umiestňuje teda stojan alebo držiačik na čajové sviečky. Áno, čiže tuto vidíme, že je to práve na tom zatváraku. Čiže tam, kde sa to uzatvára, tak tam sa môžu umiestniť. Zase veľmi dobré je, že do tej dekorácie sa nebude prášiť. Áno, a to vidíte, vy už ste aj praktická. Čiže nie len o atmosfére a o príjemnosti, ale samozrejme aj o tej praktičnosti. Kde by sme odporúčali takéto kreatívne nádoby? Pretože sú pomerne nápadné, veľké, čiže skôr možno do obývačky na nejakú poličku alebo jedálenský stôl. Čo by ste povedali? Čím väčší je ten svietnik, tá nádoba, tým by som jej dala taký dominantnejší priestor v tom interiéri. Takže presne ako ste povedali, táto veľká kreatívna nádobka by mohla byť niekde na komode umiestnená alebo na priestore, kde vzadu za tým už nič nie je, aby vynikla. Áno. Je to číre sklo a ja hovorím, že to číre sklo vždycky má ten priestor v interiéri, pretože sa hodí do úplne všetkých štýlov. Závisí už potom len od tej dekorácie, ktorá je vo vnútri. Áno, čiže bez rozdielu na to, či ja mám moderný alebo rustikálny štýl nábytku alebo niečoho podobného, naozaj si to tam nájde svoje miesto. No ale teraz už vidím, ako sa mračia niektorí, ktorí nemajú taký veľkorysý priestor vo svojich obývačkách alebo príbytkoch, ale máme aj pre nich dobrú správu. Samozrejme, pre nich sú určené vlastne tie, ale vôbec aj do menších priestorov sú určené tie menšie svietničky. Nemusia to byť len kreatívne. Ja som vám priniesla ukázať napríklad takýto typ svietnika, ktorý veľmi krásne vynikne s tými sviečkami. Som to spolu, takáto veľká. Ten je zaujímavý vlastne aj tým, že dámy častokrát majú už ten interiér vyhotovený v určitom farebnom prevedení. Či to je do zlata, do strieborna, teda v týchto základných farbách, tak lístočky na tomto svietniku sú vlastne vo všetkých troch tých farbách. Takže sa nemusia báť, môžu si takýto svietnik dať do akéhokoľvek interiéru. A myslím si, že je to veľmi jemné také odlišenie, čiže ono v podstate to pekne korešponduje a práve v tom interiéri. Áno, ale tiež si myslím, že práve tá jeseň je o tých aj lístočkoch, kedy vlastne menia farbu a tak ďalej, sú v tej prírode aj také dominantné a presne taký istý je aj svietnik, ktorý máme na druhej strane a doňho sme dali práve sviečku, ktorá keď sa zapáli, zasvieti celá. Aj tieto typy sviečok. No a tým, že sa nám skracujú dni v tej jeseni a vôbec je to také ponuré, všetko depresívne a pochmurné, tak tieto sviečky nám nádherne tú atmosféru rozžiaria, rozsvietia. A čo sa týka toho konkrétneho svietníka s tými listočkami, tak aj ten dekor potom oveľa krajšie vynikne ako pri inom type sviečky. Určite áno a možno sa môžeme dotknúť aj takých malinkých priestorov alebo káhančekov, alebo ako to nazveme, kde si teda dávame také takzvané tie čajové sviečky. Áno, bez toho, že či nám to bude voňať. A oni sú vlastne tak zvláštne sfarbené, že zvonku strieborné a znútra zlaté. Opäť, áno, nám dizajneri ponúkli takýto dvojfarebný efekt a práve nakombinovali zlato, striebro, čo častokrát dámy v interiéri nie sú ochotné robiť, ale tu je to vyslovene na tom jednom kúsku, takže okrem toho, že sa to nosí, tak by som povedala, že aj to veľmi pekne ukáže, pretože znútra ten svietnik je teplý a krásne prepúšťa to svetlo. Videli sme to po tme, že naozaj je to veľmi pekné. A netreba sa toho miešania tých kovových farieb báť. Treba to vyskúšať. A najmä táto jeseň je o kontrastoch. Tak určite áno. Zuzia, ale možno také typické jesenné farby, to je taká tá možno oranžová, červená, možno trošku tá hnedá. Vidím, že teda aj na tie sme nezabudli v rámci istých dekorácií. Myslím si, že je to taká klasika. A klasiku my máme častokrát veľmi radi a aj klientky to vyhľadávajú. Takže naozaj tieto svietniky, ktoré sú tu, je to taká veľká gula a také tie dve menšie, sú prekrásne. A prekrásne sú najmä vtedy, keď sa
zasvietia. Videla som ich nádherne naaranžované pri krbe, videla som ich krásne naaranžované na slávnostnom stole. Teda naozaj tieto dekorácie sa dajú použiť na všelijaké možné príležitosti, nie len teda ako jesenná dekorácia, alebo napríklad nejaká príležitostná pri nejakých oslavách. Krásne to hádže také odlesky. Nádherné, nádherné. Na našu kameru. Dobre, a to je taká možno, ja by som povedala, že taká klasika pre takých, ktorí majú rádi takú tú pohodovú domácu atmosféru, ale čo ak chceme podľahnúť takým tým posledným modným trendom a vieme, že v rámci jesene na nás čaká aj Halloween napríklad. Halloween je jedna z vecí, áno, inak by som sa prejdeme aj k Halloweenu, ten máme krásne naranžovaný, ale možno, že aj do halloweenskej výzdoby alebo aj do takej neklasickej výzdoby, kto je odvážnejší, môže do interiéru zvoliť aj tieto zvieracie motívy. A keď už sme pri zvieratkách, tak tu máme nádherné sovy. Môžeme ukázať obidve. Mama sova a mláďatko. Áno, sú prekrásne, ale tiež sú určené ako svietniky na sviečky, pretože tuto do zadnej strany môžeme dať úžasnú voňavú sviečku, ktorá nám prevonia celý interiér a vydrží dlhé hodiny voňať a spríjemňovať tú atmosféru jesenných dní. Toto je vyslovene taká tekvičková, vynikajúca vôňa. Keby sa mi podarilo, a toto by nebolo horúce, že by som to... že by sme to ukázali. No tak to je paráda. Škoda, že tu nie je zase to prítmie, jak na začiatku. By ste nádherne videli, ako vlastne ten perforovaný predný panel tej sovičky prepúšťa nádherne to svetlo. A myslím si, že sova je taký nesmrteľný motív, ktorý samozrejme symbolizuje aj múdrosť, ale myslím si, že takisto si nájde miesto v tom našom interiéri, alebo aj v obývacej izbe, v spálni, kdekoľvek, kde to proste chceme umiestniť. Je to taký nadčasový možno. Nadčasový, určite. Motív. A veľmi obľúbený a vyhľadávaný. No a môžeme teda tuto dolu, máme ten Halloween. Ano. A tam by som špeciálne teda povedala takú možno dovetok k tomu celému, že čas tej jesene je teda tie dušičky a Halloween a vtedy k tej klasickej výzdobe, ktorú tam môžeme mať prakticky od konca leta až do začiatku teda tej sezóny zimy, tak je tam ten Halloween. Kto je odvážny, skutočne, môžeme... Ja vám to podám, čo? Toho netopiera by som ukázala, pretože ten je naozaj jeden z takých tých... myslím si, že vydarených motívov, jednak pretože dá sa použiť formou tej, že stojí. Áno, stojí. Ukážem takto, pretože je to aj nádobka so sviečočkou. Áno, tuto môže prísť sviečka, ale takisto halloweensky, ako by to inak vyzeralo, aby to bolo trošku aj strašidelné, tak môžeme tu priložiť takúto reťazku. Vás poprosím, že by ste mi ho podržali. Jasné. A ukážeme, ako krásne vyzerá, keď visí. Je úplne špičkový, štýlový a samozrejme dozadu príde ten kališok opačne. Čiže opäť to môže svietiť. A môže svietiť. Takisto perforovaný ten predný diel, veľmi krásny motív a doplniť tie tekvice nazdobené, veď aj včera ste tu mali prekrásne dekorácie, nad to zavesiť a máte jednu skvelú výzdobu. Takisto je tam aj také tienidlo, ešte vpredu len je na čiernom pozadí, ak môžem, ja ho ukážem. Je to takýto parádny model, kde takisto ide tá sviečka dovnútra. Môže tam ísť aj kálišok. Áno, a tieto, ako myslím, tie motívy, ktoré sú, potom dokonca vrhajú tiene aj na stenu. Čiže to má taký... Zuzka, no a myslím, že sme zadosť učinenie urobili aj všetkým, ktorí majú radi naturálnosť alebo natúr veci, pretože tu máme aj kúsky dreva, sú tu jablčka, sú tu možno tekvičky, šišky a iné plody jesene, čiže pri prechádzke naozaj si môžeme dozdobiť ten interiér čímkoľvek. Čo nám akože cvrnkne u nosu, ako sa povie však. Čiže aj toto môže byť naozaj na to dotvorenie atmosféry fantastické. Myslím, že je to jednoduché, nápadité a naozaj je to sezónne. Dobre, takže taká sviečka voňavá a hneď je atmosféra, hejže, lepšia. Dobre, super, ďakujeme veľmi pekne. Tak dúfam, že sme vám ponúkli pekné rady na to, ako si dotvoriť jeseň v interiéri, ako sa cítiť doma príjemne, napriek tomu, že vonku to už veľmi príjemne nevyzerá. Zuzke, ďakujem veľmi pekne za návštevu v Dámskom klube a teraz sme zvedaví na vaše mailové otázky. Prišlo naozaj veľké množstvo otázok týkajúcich sa k téme o nepriechodnosti čriev. My na ne už o malú chvíľu zodpovieme, teda ja nie, ale samozrejme pán doktor, ale k tejto téme si ešte teraz pustíme do krútku, kde nám naša redaktorka Galina pripravila niekoľko babských rád na zápchu a potom sa vrátime späť do poradne. Nech sa páči. Trápi vás zápcha? Skôr ako začnete používať rôzne zaručené preháňadlá, máte možnosť siahnuť aj po babských radách.
Na zápchu ich existuje naozaj veľa. Do vlažnej vody si môžete pridať šťavu z citróna, vraj to funguje ako dokonalá črevná sprcha. Črevá sa vám dajú zaručene do pohybu aj po vypití aspoň pol litra 100% šťavy z ananásu na lačno, alebo po konzumácii sliviek. A to v akomkoľvek stave, či už siahnete po sušených slivkách alebo po kompóte, vaše črevá by sa mali spamätať. Slivky obsahujú vlákninu, ktorá je pri zápche veľkým pomocníkom. Preto by sa na vašom tanieri mali objaviť potraviny bohaté práve na vlákninu. A to sú napríklad sušené figy, celozrné pečivo, ovsené vločky, hrozno, marhule, jablká, hrušky, červená repa, ale aj kyslá kapusta. Za veľmi účinnú sa považuje predovšetkým šťava z nej, ktorej by ste mali vypiť denne aspoň 250 ml. Naše staré matere spriechodňovali neposlušné črevá aj pomocou rôznych liečivých čajov a odvarov. Máte doma ľanové semienka? Určite po nich pri zápche siahnite. Odvar z nich si pripravíte jednoducho. Dajte variť lyžičku semienok na 5 minút v pol litri vody a liečivý odvar píte 2 až 3 krát denne. Za účinný sa považuje napríklad aj mätový odvar, alebo čaj zo žihľavy, alebo čakanky. Jednoduchý liečivý čaj si môžete pripraviť aj zo škorice. Rozmiešajte pol lyžičky mletej škorice v šálke s horúcou vodou, nechajte 5 minút vylúhovať a vypite. Bolesti brucha a hladký priechod stravy v hrubom čreve vám zabezpečí aj feniklový alebo rastcový čaj. Jednu čajovú lyžičku semienok zalejte horúcou vodou, prikryté lúhujte aspoň 10 minút a pite 3-krát denne. Predpokladám, že vás zaujíma tak ako mňa, čo na tieto babské rady hovorí pán doktor. Tak čo, odporúčite všetky babské rady, ktoré teraz odzneli? Všetky nie, ale niektoré tam boli také, ktoré skutočne aj v našej praxi odporúčame. A napríklad mňa len tak napadlo, že u hlavne starších pacientov, ktorí majú poruchu príchodnosti a hlavne trpia zácpou, tak doporučujeme trebárs jogurty s lanovými semiačkami a dokonca ich ešte pomlieť na kávovom mlynčeku. A keď sa dajú do jogurtu alebo dokonca lanový olej, ten je tiež dobré laxatívum. Slivky tam ešte odzneli? Aj slivky tam to môže byť tiež a doporučujeme hlavne veľa vlákniny, to znamená vločky ovsené, nejaké tie otruby, plus potom ale hlavne zapito dosť tekutinami, kde človek v priemere by mal vypiť okolo 2-2,5 litra tekutín, lebo bez toho tá vláknina potom nie je celkom účinná v čreve. A vraj aj po slivkách je nutné vypiť veľmi veľa tekutiny, dokonca vlažnej alebo takej teplejšej vody som počula. Áno, presne, skôr vlažnej, studená nie, ale také vlažnej, aby bola primeraná tej ľudskej teplote, čo je tých 37 stupňov. Fajn, poďme k našej téme. Pán doktor, vy ste nám teda povedali, kedy je nutný chirurgický zákrok, ako vlastne prebieha tá liečba a čo je podstatné pre toho pacienta. Vyskytujú sa aj nejaké komplikácie, možno po zákroku v rámci tej liečby? Aké sú také tie najčastejšie komplikácie? Tie najčastejšie komplikácie, zase to závisí od typu, aký je teda ileus. Obyčajne, ak je bežný mechanický ileus spôsobený zrastom, sa odstráni zrast a žena prakticky do 2 týždňov je úplne bez problémov. Sama spontánne sa jej tá pasáž čreva upraví po primeranom postupnom zaťažovaní toho čreva a závisí od toho, čo je tam robené. Tá komplikácia, ktorá pri čreve je napríklad pri nádorových ochoreniach v nižších partiách čreva, ktoré napríklad na vzostupnom čreve, tak veľakrát ten ileus sa prejaví až neskoro a musíme pristúpiť k tomu, že spravíme pomocnú stómiu. To je práve to, čo hovoríme, že kedy to robíme. To znamená, že odstránite časť ako keby čreva? Alebo... Vlastne musíme urobiť tzv. Poistnú stómiu. To znamená, že vyvedieme, nakoľko je črevo veľmi rozšírené, aj niekedy do 10-15 cm, tak v tomto čreve robiť nejaký zákrok, tzv. Resekčný, alebo to, aby sme ho spájali, nie je možné. A to sa robí v tzv. Odloženej fáze, že spravíme dočasný vývod, ktorý je na 2-3 mesiace, ten sa potom dá naspäť a črevo sa spojí potom, keď to črevo sa spamätá.
A tá funkčnosť čreva je potom taká, ako bola predtým? Dá sa to povedať, že áno. Nie je tam žiaden problém potom s funkčnosťou? Sú zase, závisí od toho, aký je to ileus. Ak operujeme pacientov, ktorí sú špeciálne starší a je to diagnóza, sa to hovorí, že dolichosigma. Po slovensky to znamená predĺžená časť čreva, ktorá je teda na zostupnej časti čreva, alebo časť čreva, proste priečný trakčník prepadáva. To sú vrodené veci. Títo pacienti majú a priori problém s pasážou a týchto pacientov operovať je veľmi problematické. Práve u týchto pacientov je dosť častá recidíva. Že pacienti ani nie, že majú problémy s ileum, ale práve poruchy tej obstipácie a vyprázdňovanie aj po operácii. Ako taký ileus nie len skorej taký ako celkový diskomfort života, že to črevo mi nepracuje adekvátne, ako by malo. Ako to je v seniorskom veku riešené, keď možno pacient nemôže podstúpiť chirurgický zákrok z rôznych okolností, kvôli iným diagnózam. Jednoducho to nie je možné. Ako sa to potom rieši v takom prípade? Skúša sa pacient pripraviť na túto operáciu, lebo je to doslova, sa dá povedať, je to vitálne indikovaná operácia. Takže my toho pacienta v podstate musíme operovať, lebo ak nie, tak by zomrel. A dá sa tá operácia odložiť, alebo respektíve, keď je totálna črevná nepriechodnosť, tak ho musíme po internej stránke pripraviť. To znamená, že tento pacient má pár dní, má nazogastrickú sondu, je zavodnený, je na jednotke intenzívnej starostlivosti, kde prísne sa stredujú bilancie, či neupadá do šokového stavu a samozrejme prichádzajú k nemu odborníci, špeciálne kardiológové internisti, ktorí sa ho snažia pripraviť po kardiologickej stránke a pacienta väčšinou my musíme operovať. V krajných prípadoch tá konzervatívna liečba je špeciálne zase pri paralytickom ileu, kedy sa dá tá nazogastrická sonda, dávajú sa infúzie na podporenie práve peristaltiky, to sa dáva do tých infúznych roztokov, hlavne sa doplňajú minerály a podporuje sa treba aj od spodu klizmami, ale zdravotníckými. Poprosím, nech pacienti si to nerobia sami, že mám ileus a dám si sám klizmu. To si to môže skôr ublížiť. Sme mali pacientov, ktorí si práve roztrhli konečník klizmou, nám to nepovedali, že si ju dali. A jeden mladý pán, to bolo síce už 10 rokov dozadu, nám zomrel na oddelení, kde mohol žiť, keby sme to vedeli, že vlastne si sám prepichol konečník. A zomrel vlastne na sepsu, na peritonitídu. Takže veľký pozor. Takže veľký to pozor na samotné klizmy pri ileoznom stave. To nechať skôr do rúk zdravotníkom. Tak určite áno, súhlasím s vami, pán doktor. Veľká vďaka, že ste k nám dnes zavítali, ponúkli cenné rady. Ďakujem aj vám, milí priatelia, že sa zapájate do našich zdravotníckych tém, tak ako dnes. No a pozdrav poputuje dnes pani Lenke Lahučkej, ktorej posielame kozmetický balíček, a pani Dane Hanuskovej posielame koreniny a kávu. Dámy, užite si tieto darčeky, ktoré vám určite pošleme. No a máme pripravenú zaujímavú psychologickú tému. Karinka, nech sa páči. Andrejka, áno, dúfam, že ste vydržali, pretože sa mnohí na ňu tešíme. Medzi nami je pani docentka Eva Poliaková. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Pani docentka, my teraz sa budeme spoločne zamýšľať nad tým, že ako tí muži vnímajú hormonálne výkyvy žien, ale najskôr taká tá základná otázka, že ženy si vôbec tie svoje hormonálne výkyvy v rámci cyklu uvedomujú? Väčšina žien áno. Väčšina žien áno, pretože to je vlastne jej charakteristika. A tie hormonálne zmeny prebiehajú vlastne od začiatku pohlavného dozrievania až do konca klimaktéria, teda do vzniku klimaktéria, ale aj neskoršie to ženy pociťujú, pretože predsa len ešte nejaké zmeny hormonálne v tom ženskom organizme prebiehajú. Ale je to veľmi individuálne. Ja poznám typy žien, ktoré prechádzajú tými hormonálnymi zmenami v priebehu menštruačného cyklu, v priebehu mesiaca úplne v pohode, a poznám typy žien, ktoré vyslovene majú problémy. A od čoho to závisí? Možno od toho, aký sme ten naturel? Určite to, ale záleží to aj od tej hormonálnej vyrovnanosti toho ženského organizmu, lebo je to veľmi individuálne. A dá sa povedať, ale že väčšina žien predsa len tesne pred menštruáciou, teda v tom druhej časti toho cyklu, cíti také napätie, nervozitu, depresie, predráždenosť a pocit takého zadržania tekutín a vody. Má pocit, že je naraz nejaká širšia, mocnejšia. Dobre, no tak my si to uvedomujeme. A čo tí naši muži s tým? Vedia to vôbec pochopiť? To je totiž taký problém, že my vlastne
naši muži nie sú mentalizovaní na to, aby presne vedeli, alebo väčšina mužov nevie, čo sa v tom ženskom organizme odohráva. Čiže je to individuálne v tom zmysle, že sú naozaj vzdelaní páni, ktorí vedia, že a zaujímajú sa o tú partnerku a snažia sa to nejakým spôsobom akceptovať a práve naopak pomáhajú tej žene prekonať tie nepríjemné dni tesne pred menštruáciou, ale bohužiaľ väčšina mužov ani nevie, čo sa v ženskom organizme odráža. A okrem toho, táto spoločnosť je unisexová. To znamená, že my sa tvárime, že tu žije len jedno pohlavie. No nežije. My tu žijeme dve pohlavia. A bohužiaľ, tým, že je takáto nálada, alebo toto prevláda tento náhľad toho unisexu, tak tí mladí muži možno ani nepociťujú potrebu vedieť, čo sa vlastne v organizme tej ženy odohráva. Je dobre, keď tá žena príde za tým svojim partnerom a povie mu normálne otvorene, vieš, budem mať svoje dni, naozaj som teraz nervózna, prepáč, a on by ju mal poláskať, lebo obyčajne sa stretneme s tým, no viem, budeš mať svoje dni, daj mi pokoj. Áno, to je ich reakcia. Alebo nehovor na mňa, ak si nervózna, nevybíjaj si to na mňa a podobné alebo veci. Nevyhováraj sa na to, že si v kritickom období hormonálnom. Zase je to veľmi individuálne. To, čo ja mám skúsenosti s niekoľkými stovkami žien, tak obvykle sa snažia si to riešiť samé. Ako keby mali pocit, a to sú v tom naše dievčatá aj tak vychovávame, že vyrovnaj sa s tým sama, nezaťažuj to okolie, nezaťažuj toho svojho partnera. Tým pádom vlastne ten partner ani nemusí vedieť, čo tá žena prežíva. Čiže ideálne je, keď tá žena povie, som práve v tomto období cyklu, cítim sa, mám pocit predráždenosti, prepáč, budem asi viacej kričať, možno, že budem citlivejšie reagovať, prepáč mi, je to problém, ale súvisí to teda s tým, že som v druhej časti cyklu. A ak ten partner naozaj má vzťah k tej partnerke, tak to akceptuje. Tak sa aj snaží práve naopak vytvárať také podmienky, aby čím najmenej mala nejakých podnetov, stresov alebo zložitosť situácie nejakej, ktoré by musela reagovať náročnejšie a intenzívnejšie a dramatickejšie ako bežne. Pani docentka, aj tie výkyvy emočné sú teda individuálne a vy ste spomínali teda, že môže to byť podráždenosť, hnev, zlá nálada, ale môže to byť aj smutok, ako keby depresia, pláč. A možno neboja sa práve muži tej väčšej emočnosti? Nemajú oni strach z toho, keď sme také citlivé? Obávam sa. Teraz by som rada povedala skutočne, že aby sme si neidealizovali slovenských mužov. Áno, sú muži, ktorí to pociťujú a snažia sa maximálne vychádzať tej žene v ústrety a snažia sa jej pomôcť prekonať. Ale väčšina mužov na to reaguje predráždenie a má pocit, že zase zveličuje a zase je nervózna, je hysterická. Čiže skôr to vnímajú ako hystériu a pomenúvajú to ako hystériu a nie ako to, že naozaj tá žena prechádza tým vážnym obdobím. Viete, ženský organizmus je nesmierne citlivý a niekedy si to ani my ženy neuvedomujeme. Naozaj ten ženský organizmus s týmito hormonálnymi zmenami je silne zaťažený. Naozaj to ovplyvňuje našu psychiku, ovplyvňuje to naše prežívanie šťastia alebo nešťastia alebo problémov. Čiže tá žena je podstatne mocnejšia, vystavená takým tým biologickým vplyvom a tým pomerom, ktoré sa často opakujú pravidelne a permanentne 30-35 rokov. A zdá sa, že dnešná generácia 11-13 ročných dievčat to bude oveľa dlhšie prežívať tieto stavy a náročnejšie. Jednoducho preto, že oveľa skôr nastupuje menarche a oveľa neskoršie začína obdobie pohlavného odznievania, teda klimaktérium. Čiže to, čo predchádzajúce generácie trápilo možno 20 rokov, tak dnes to bude asi ženy trápiť 40 rokov a okrem toho budú zrejme ďaleko citlivejšie a dramatickejšie prežívať práve tie hormonálne výkyvy.
Pani docentka, vie si aj tá žena sama pomôcť? Vy ste spomínali, že sme vedené k tomu, aby sme neotrávuj druhých s tým, neznepríjemňuj im deň, proste vyrieš si to sama so sebou, sebe, snaž sa nejakým spôsobom upokojiť alebo dačo. Čiže existuje vôbec nejaká možnosť, ako naozaj to teda prežiť bez újmy a bez hádky, možno partnerskej? Áno, teraz by som nenavrhla, že odsťahujte sa každý mesiac na 3 dní, ale áno, dá sa. Dá sa viacej sa zaoberať sama so sebou, ísť na prechádzky, mám pocit vnútorného napätia, idem sa prejsť, idem na jogu. Skrátka, začnem sa viacej zaberať sama sebou, ale tak, akože, ako si urobiť radosť, ako prežívať nejaké šťastie. To je jeden veľmi vážny psychologický problém, ktorý súčasne dosť tak riešime, že ako viesť mladé dievčatá, mladé ženy k šťastiu. My máme hroznú situáciu. Naše slovenské dievčatá sú najnešťastnejšie, ak to ma môžem takto pomenovať, v celej Európskej únii. My sme obsadili my sme posledné miesto obsadili, čo sa týka životnej spokojnosti 13-15 ročných dievčat. Veď to je katastrofa. Viete, sociológovia hovoria, že dnes je fenomén tretej ženy. A táto tretia žena, tento fenomén má oveľa náročnejšie životné podmienky, ako mali ženy, čo ja viem, v stredoveku, alebo ešte to obdobie diabolizovania ženy, že žena je nádoba hriechu a tak ďalej, potom stredovek, že ospevovali krásu ženy. A teraz je ako fenomén tretej ženy, ktorú skôr vnímame, že akú pozíciu pracovnú zaujme, aká bude úspešná. Čiže zabúdame na to, akože je predovšetkým ženou. A ja sa strašne teším, že som zachytila, že sa plánuje jeden deň v mesiaci, bude mať žena voľno, bude môcť vybrať. Čo ja som napríklad, pred rokmi som viedla som medzinárodný výskum rodiny, a napríklad východná časť Nemecka dlhé 10 ročie mala ten jeden deň voľný. Perfektné, pani docentka, ďakujeme aj za ponúknutú takto tížko druhú tému, ktorú určite zaradíme, ako ženy prežívajú šťastie, pretože je to mimoriadne zaujímavé. Dnes vám ďakujeme veľmi pekne za pútavú debatu a ideme sa pozrieť do našej kuchyne. Nech sa páči. Tuto lieta trošičku, slanina tu lieta, ale nie, srandujem. Nelieta tu vôbec nič. Idú sa pripravovať špagety, ak sa nemýlim, Andrea. Presne tak, áno. Špagety typické z Rím. Z Ríma, áno. Lebo dnešné všetky recepty sú iba z Ríma. Samozrejme, ale táto je to taká tradičná, špagety varieme už. Tak to je správne varenie, nech to poriadne buble. Samozrejme, nech buble, nech je živé. Tieto cestoviny sa volajú spaghetti alla carbonara. Carbonara, čo znamená? Tieto cestoviny sa v Taliansku rodili po druhej svetovej vojny, keď Američania doniesli ku nám bekon, ale podstatné pancetta talianska, alebo guanciale sa to používa, čo je bravčová lícka. Áno, líca. A my samozrejme sme zobrali od Američanov bekon, pridali sme vajíčka, špagety sme už mali. A carbonara prečo? Carbone je uhlie a tieto cestoviny potrebovali banici, kvôli sílu, energii a všetko. Tak preto sa takto volajú. Andrea, krásne uvedenie do tohto receptu, musím povedať. My ďakujeme. Dobre, takže špagety sa varia, to špagety je klasika. sa varia za chvíľočku. Al dente samozrejme. Áno. Pancetta, zlanina talianska sme dali. Prašiť trošička oleom. Áno. Trošička do chrumkáve, nič viac. Tie špagety, vieme, že Taliani to majú rád al dente. Jednoducho stačí zobrať jeden, vidíme to, už sa to troška lomí. Vypneme toto aj jeden, aj druhý, lebo čo je dôležité v týchto cestovinách, tá omáčka. Podstatná omáčka tam není. Omáčka je základ. Omáčka, áno. S tým, že ale táto omáčka je to veľmi jednoduchá. To znamená, že do toho sme dávali vajíčka, žltka. Niekde dávajú aj celo, že niekde dávajú aj tie bielka takto. Dve vajíčka? Toto dve vajíčka. Jedno na osobu my sme dali. Takže pokračujeme omáčku. Veľa čierne korene tu ide. Čo znamená veľa? Uvidíme teraz. Veľa, dosť. Do tohto patrí čierne korene. Takže nemusíme sa bať. Toto je dosť, áno? Toto je dosť. Troška posolíme, troška. Pridáme troška ovčí sír a nie v žiadnom prípade parmezán, lebo Rímania sú na to veľmi... Majú svoj ovčí sír, pecorino romano.
Takže dáme ovčí sír do toho. Troška. A z toho, áno, nastrúhaný. Z toho my vytvoríme troška taký krémik, viac menej. Takto zatiaľ. Pokračujeme s týmto. Ešte budeme niečo pridávať, Andrej? Tu už je všetko. Tu už je všetko. My si teraz naše cestoviny len prinesieme na panvic. Tak to ukážeme, bude lepšie. Troška aj z tie vody, troška. Takže špagety idú do panvice so slaninkou a trošku vody. Troška vody, lebo aj tá voda nám pomôže, aby sme urobili taký krémik. Toto už je všetko. A teraz zalejeme to vajíčko. Áno, už nebudeme variť, samozrejme, lebo teplota, čo má cestovín, nám dovarí tie cestoviny. Lebo nepotrebujeme praženicu, to máme na raňajky, samozrejme. Áno. Alebo buchtičky, ktoré sme tu dnes čo sme tam piekli, pripravili. Už sú aj hotové. A vlastne len zamiešame a teplná úprava. Troška, áno. Takto. Poprehadzujeme v tvojom prípade? Trošička, áno, to nevadí. Aj povyhadzujeme? Áno, potom kuchynu umieme, nie je problém. Andrea, ty tu nebudeš dnes upratovať. Áno, takto v kuchyni má byť. Ja rád pomôžem aj ženám, tak rád by som to aj upratoval. Dobre, Andrea, poďme rekapitulovať. Môžeme premostiť a premostili sme už aj k tým buchtičkám, sú naservírované. Môžeme jednu ukázať, ak máme čas. Ja som nechal jednu v celku. Áno, ty si to vlastne nakrojil. Nakrojil som to v strede, takto šikmo. Doplnili sme to zmotanou, vyrobené doma, zmotaná na šláhanie plus cukor. Áno. Vedľa tu máme tie cestoviny, gnocchi alla romana, takže semolinové gnocchi, čo sme zapekali. Posypali sme potom na vrch parmezán. Perfektné. A záverečný ideme servírovať. Naservíruj, Andrea. Veľká vďaka. Želám ti ešte aj šťastnú cestu. Ďakujem a samozrejme pekne. aj krásny víkend. Ďakujem. Určite užívajte si víkend aj vy. My vám veľmi pekne ďakujeme za vašu pozornosť. Áno, ale pozývame vás sledovať aj pondelkový dámsky klub, pretože vtedy sa v našej kuchyni budú pripravovať jedlá gratinovaním. Naše milé kolegynky sa budú v pondelok s odborníkom rozprávať o tom, či je dobrý pôrod doma alebo v nemocnici. A psychológ nám objasní, čo obsahuje taká kyberšikana, čo to vôbec je. Ukážu vám aj módne legíny. Áno, a zistíme, aké sú novinky v bezpečnostných dverách. A tiež budú vyrábať tašky pre mamičky. V pondelok sa na vás teší Ivetka a Soňa, vy si cez víkend poriadne oddychnite. Dovidenia. Dovidenia.